Dnešný podcast sme si pri príprave nazvali Štyria frajeri z Československej 2. paradesantnej brigády v ZSSR. Muži, ktorí narukovali do armády slovenského štátu, išli bojovať po boku nacistického Nemecka, dostali sa do zajatia Sovietov, ktorí ich vycvičili na parašutistov. Boli nasadení v bojoch na Dukle, kde stovky z nich padli. Snažili sa pomôcť aj slovenskému národnému povstaniu, ale dostali sa na povstalecké územie už dosť neskoro. Kto boli títo muži? Aký bol ich osud počas vojny a najmä ako sa líšil po nej? O tom všetkom nám dnes prišiel porozprávať do štúdia Pavol Vitko, publicista, ktorý sa tejto téme, a teda zaznamenávaniu a spomienok vojnových veteránov, venuje 10 ročia. Pálko, vítaj u nás. Dobrý deň, ďakujem za pozvanie. Moje meno je Veronika Homolová-Tótová, som editorkou Joj História, toto je 24 podcast. Poďme teda hneď na úvod troška si povedať niečo o tej druhej československej paradesantnej brigáde. Ako vlastne vznikla, kde vznikla a akou anabázou v tých bojoch prešla? Tak vieme dobre, že slovenský štát bojoval na východnom fronte po boku Nemcov. A nie každému to bolo povoli a hneď v podstate pri tých úvodných mesiacoch sa začali množiť dezercie. Ale to nebolo až tak veľa a ten najväčší vlastne ľudský kapitál, z ktorého bola vybudovaná táto brigáda, bol z 1. slovenskej pešej divízie, ktorú 30. októbra 1943 zajali sovietskí vojaci pri Melitopole. Títo vojaci boli presunutí do zajateckého tábora a bolo to nedaleko Usmane a rozhodlo sa, že by sa z nich mohla postaviť v rámci formujúcich sa československých vojsk v Sovietskom zväze samostatná brigáda a začali z nej vyberať takých tých fyzicky najlepších, najzdatnejších, najodolnejších a práve prirodzene tých preverených, pretože možno nie každý chcel bojovať na strane Sovietov. Toto sa podarilo a vznikla skutočne elitná jednotka. Elitná, ktorá sa osvedčila aj pri svojom nasadení na Dukle, aj potom v Slovenskom národnom povstane, ale nebudem predbiehať. V tom Jefremove, kde cvičili, bol veľmi náročný výcvik, ťažké podmienky. A oni absolvovali napríklad 13,5 tisíc zoskokov, ale bol iba jeden smrteľný úraz a asi 50, alebo nie, bolo ich okolo 170 takých drobnejších zranení, ale pri tomto obrovskom množstve nácvikov zo skokov, ten jeden smrteľný úraz, no, nemusel byť určite, ale viac menej preukázali veľmi dobrú zdatnosť títo ľudia. A chceli bojovať. Hej, chceli bojovať. K ním sa pridali volínsky Česi, k ním naši, teda naše velenie, ktoré bolo vtedy v Ludvík Svoboda a ďalší, k ním preverili časť Čechov a pricestovala k ním aj časť dôstojníckého zboru z Veľkej Británie. To znamená, že oni postupne, ako boli vycvičení, tak boli presúvaní na západ, dúfajúc, že budú vyslaní na pomoc slovenskému národnému povstaniu. Nie, že dúfajúc, ale oni boli o tom presvedčení. Nakoniec boli vycvičení ako výsadkové vojsko, že budú vysadení na Slovensku ešte pred povstaním alebo cez povstanie. Hej, no lenže bohužiaľ, tak ako sa blížili k frontovej línii, tak odovzdali padáky a boli nasadení na Dukle. Hej, to bolo pre nich dosť veľké sklamanie, no ale boli vojaci, museli poslúchať, takže boli nasadení a za 10 dní tam táto elitná jednotka strátila 625 vojakov. Hej. Niektoré jej dislokácie, nasadenia neboli celkom zmysluplné, ale v podstate nič sa nedá robiť. Tá vojna je niekedy krutá, alebo ešte viac ako krutá. No ale potom nakoniec, predsa len, hoci to nebolo na začiatku povstania, kedy by boli veľmi žiadúci, bolo to až viac menej v polovici septembra, začiatkom októbra 1944, keď už to povstanie bolo naozaj v defenzívnej fáze, boli vysadení na Slovensku. Ale aj tam zohrali obrovskú úlohu pri ústupových bojoch a obrovskú úlohu zohrali aj potom v horách, hej, pretože oni, tá jednotka bola potom premenovaná na paradesantnú partizánsku brigádu, myslím, a niekoľko stoviek
sa ich udržalo až do konca povstania v horách, kde sa potom teda spojili niekde pri Brezne s postupujúcou sovietskou armádou a československým armádnym zborom a bojovali ďalej až do 8. mája. Poďme teraz na tie konkrétne osudy týchto štyroch mužov, ktorých si teda poznal a s ktorými si sa rozprával. Ten prvý si tak nazval víťaz vojny ponížený a prepustený a je to príbeh Alojza Cabadaja. Alojz Cabadaj bol záhorák. Hej, on taký zemitý, pevný chlap a on povedal, že ja hneď ako som prišiel na východný front a videl som, čo sa tu deje a ako teda nacisti ponižujú a terorizujú a tyranizujú Ukrajincov, ukrajinských obyvateľov miestnych, tak sa rozhodol, že prebehne. Hej, nebol z tých zajatých, čo sme hovorili, ale bol z tých prebehnúších, ktorí dobrovoľne a veľa riskujúc sa rozhodol, že prebehne na druhú stranu k Sovietom. No, ešte predtým hovoril, teda ako pomáhali domácim, ako tam ostali poväčšinou ženy, deti, starci, ostatní teda alebo boli už postrelaní, alebo boli s partizánmi, alebo teda boli stiahnutí zo sovietskou armádou. A on hovoril také rozličné príbehy, v ňom to žilo, ako takému staržekovi pomohli vyčistiť studňu, ako ľudia nemali čo jesť, ako napríklad, aj keď pochovávali svojich, napriek tej svojej úplnej totálnej biede, keď ich pochovávali, tak aj ten peceň chleba, keď už sami nemali čo jesť, im dali do truhly, lebo to bol zvyk, nám sa to môže zdať trošku prehnané, ale jednoducho tak to bolo. Bol teda nasadený v Proskurove, potom, keď vypuklo Slovenské národné povstanie, ešte predtým bojoval na Dukle, bojoval v povstaní a chcel ostať vojak. Jeho to veľmi zocelilo a chcel bojovať aj po tej vojne proti nacistom, skrátka byť súčasťou toho nejakého tej armády, ktorá teda, aby sa toto už nikdy nestalo, on hovoril o tom, že celý život mal najobľúbenejšie jedlo fazuľu. Hej, lebo boli na Silvestra 1944-45 v horách. Bola strašná zima, nemali čo jesť. V horách počuli štekať tie nacistické nemecké psy, ktoré ich hľadali a oni už mali iba pár hrstí fazule. Hej. A tu si nejako rozmočili, pretože nemohli kúriť a jedli tú fazulu. Tak vraj, že ako fazula aj to celý život. Niekto práve, že to už nemôže nikdy cítiť, to, čo musel jesť vtedy, keď bol teda prinútený biedou a niekto naopak to, tú chuť, vlastne, ktorá mu zachránila život, potom celý život má. Áno, on bol vďačný za to, že tá fazuľa mu zachránila život. No a pôvodne chcel ostať vojak, vstúpil do armády. No ale veľa z týchto ľudí z druhej československej paradesantnej bolo z armády vyhodených. Niektorí boli persekuovaní, niektorí boli dokonca väznení. Mm-hmm. On to definoval veľmi jednoducho, hej, tak svojsky, pozáhorácky, že tí darebáci, hej, s tou komunistickou knižkou, ktorí sa zašívali, ktorí boli zbabeli a tak ďalej, sa potrebovali zbaviť ich hrdinov, odvážnych, sebavedomých ľudí, odvážnych ľudí, ktorí jednoducho mali čosi za sebou a nedali si len tak šprngať treba z ponose. Napriek tomu, že chcel slúžiť, ho vyhodili v tom roku 1950 z armády. Vieme, že boli veľké čistky ľudí. Vyhodení boli skoro všetci z západného frontu. Ale aj takéto typy, hej, tých pevných ľudí. A on hovoril, že vtedy, keď sa to dozvedel, tak prvé, čo utekal, ešte ovládajúca a zatínajúc zuby, odovzdať služobnú zbraň, lebo že by bol postrieľal všetkých tých, čo mu to spôsobili. No a potom celý život sa žili rozličnými povolaniami, nezabúdajúc na to, že chcel byť vojak, lebo jemu to skrátka, to bol jeho taký sen. V roku 1991, myslím, ho federálny minister obrany Luboš Dobrovský ako politicky rehabilitovaného povýšil na podplukovníka, potom minister Gálko ho povýšil na plukovníka. No tak trošku mal tú satisfakciu, ale tá satisfakcia mu určite nenahradila ten život vojaka. No, chcel byť vojak a mal na to a bol to v mojich očiach teda hrdina, ktorý naozaj dokázal veľa. Ďalší príbeh sa týka muža z legendárnej fotografie na Dukle a bol to Michal Černák.
Michal Černák, ten bol taký distinguovaný pán dôstojník. Sme sa stretli práve na Dukle, na poľskej strane, kde mi ukazoval, tak tuto padli moji prví kamaráti. Hej. Tiež bolo to v ňom, ostalo to v ňom. A on na tej Dukle mal práve tú senzačnú fotografiu, takú isté, dalo by sa povedať, až ikonickú, kde teda idú v plnej zbroji, nad nimi tá československá zástava. On bol tiež potom nasadený v slovenskom národnom postaní, bojoval v jednotke majora Sadilenka. To bol ináč veľmi legendárny veliteľ z Krasnodaru, pôvodným povolaním topograf a stavebný technik, ale on naozaj akože mal charizmu a mal tie vodcovské schopnosti. On sa stal čestným občanom Klenovca, Brezna, Tisovce, Hnúšte, Čierneho Balogu, dokonca Košický Hámrov a tak ďalej. No a s ním bojoval. On mal väčšie šťastie. On sa držal, tak povediac, toho výsadkárskeho, toho padáku. Hej, tej padákové šnúry. Tej padákovej šnúry. Tak potom pôsobil v rozličných odbornostiach ako týchto padákových vojsk, výsadkárov. Nakoniec bol aj veliteľ útvaru, to už bol ale mocostranecký útvar v Trebišove a vyučoval na vtedy vojenskej fakulte dopravnej vysokej školy v Žiline. Tak dá sa povedať, tento ustal, nevytlačili ho z tej armády, nevyhodili. No ale bez ohľadu na to, áno, slúžil vtedy v tej armáde a v tom režime za to, čo dokázal cez druhú svetovú vojnu, že bol tiež vybratý medzi tú elitu a bojoval. On hovoril, že ja som mal zdravotnú klasifikáciu A a vedel som sa lyžovať a bicyklovať. A to nevedel každý, mňa brali okamžite, aj keď teda na padáky. Ďalším príbehom je príbeh muža s menom Albín Makovník. Albín Makovník ma zaujal raz v Banskej Bystrici na oslavách Slovenského národného povstania. Vieme si predstaviť, že tam chodia, alebo chodili a teraz ešte chodia už tí poslední veteráni, ktorí majú, ako sa hovorí, tie plechové hrude. Hej, nechcem znevážovať, majú tam desiatky rozličných vyznamenaní, medaily, vojnových krížov, stúch a tak ďalej a tak ďalej. No, niektoré sa dávali tesne po vojne, niektoré potom už k tým výročiam rozličím a podobne. On mal jediný odznak. Hej, ale kto je zasvetený a kto vie, o čo kráča, tak presne vedel, že tak toto je frajer. Pretože mal ten odznak druhej československej paradesantnej brigády. A bol taký trošku iný. Hej. Ani sa moc nekmotril tam s tými ostatnými, ale skrátka ja som sa teda ten novinársky, akože novinárske tušenie, že toto by mohol byť zaujímavý príbeh, tak som ho oslovil a pýtal som sa, že vlastne ako sa dostal vlastne do povstania a tak ďalej. Jeho príbeh bol tiež o tom, teda, že prebehol a vraví, že keď ma zobrali k tým výsadkárom, veď ja som lietadlo ani nevidel vtedy. Hej, pre mňa to bolo absolútne čudo. Hej, a teraz akože skákať a neviem čo. No ale bol to taký akože zdravý, mocný junák, ako sa hovorí, do všetkého dobrodružstva. Absolvoval dva nočné zoskoky, 10 denných zoskokov. No, bol vysadený na Dukle, slúžil v 4. rote kulometníkov, povýšili ho na čatára a tak ďalej a tak ďalej. Bol frajer. Potom bojoval v Slovenskom národnom povstaní so sovietmi po boku a potom, keď prišli sovieti v roku 1968, tak povedal, že toto je okupácia. To nám nemali robiť. A vyhlasoval to verejne a stál si za tým a na všetkých tých svozách a zhromaždeniach, keď už boli ľudia zlomení a keď už teda, no tak dobre, tak bratská pomoc, pretože sa báli o svoje rodiny, báli sa svoju existenciu a on jednoducho neuhol. Hej. A aj preto od roku 68 alebo od roku 1970 normalizácia čistky, ho už nikto nepozýval na žiadne slávnosti, nedostával žiadne ocenenia, nedostával pozvánky, aby mával z tribún, ale on vedel, že čo je v ňom. Hej.
prácu mal na jednej odlúčenej televíznej stanici, hej, bol tam údržbár, tak čo už mohli zobrať, neustúpil. Ja v tom som ho bral teda ako frajera a hovoril tým, kto im hovoril, že však neblbný, veci odbojár, veci bojoval na Dukle, veci bojoval po stani, podpíš, hej, že odvolávaš a tak ďalej. Nikdy neodvolal. Takže tento pán Makovník je v mojich očiach hrdina, nielen cez vojnu, nielen na Dukle, nielen v Slovenskom národnom postaní, ale aj v tom, že dokázal povedať, keď nás napadli Rusi, a teda vojska Varšavskej zmluvy v 68., že toto nie. A ja som nebojoval vtedy s vami za to, aby ste nás teraz obsadili a okupovali. Skvelé. Posledný príbeh, ktorý si si dnes pre nás pripravil, je teda, ak dobre vieme, príbeh posledného žijúceho, teda na Slovensku, príslušníka 2. Československej paradesantnej brigády. Je to rodák nedaleko od Trnavy a pri jeho príbehu, čo sa týka teda pôsobenia na Ukrajine, respektíve teda na východnom fronte, je, že predtým, ako zbehol, tak pre ňo to muselo byť veľmi ťažké aj preto, lebo tam musel zanechať svoju lásku. On so slovenskou armádou, s armádou slovenského štátu strážil tú šiu medzi pevninou Ukrajiny a Krymom. Hej, a potom boli trošku ďalej do takej dedinky. Povedzme ešte, že teda volal sa Anton Lovásko. Tonko Lovásko, áno, Tonko, Anton Lovásko. A v tej dedinke Nikolajovka sa strašne zaľúbil do jednej dievčiny. A to bolo také, že on mal 98 rokov v lani, keď sme o tom ho rozprávali, ale 98 sem, 98 tam, on zase omladol, hej, na tých svojich 22 rokov, alebo koľko vtedy mal, a doslova bol taký nadšený. Hej. Jednoducho to v ňom rozohralo tie city a vraví, že bol tak zaľúbený, že pomaly nevedel, čo so sebou robiť, ale neprekročil takú tú čiaru. Vraví, ja som jej to nemohol povedať. Prečo? Pretože do nej bol zaľúbený aj jeden partizán ukrajinský, ktorý bol vlastne ich spojka s partizánmi. On to vedel. No a on teda, pán Lovásko, už organizoval tiež akože prebehnutie svojej jednotky k Rusom od Nemcov, pretože tak isto, hej, videl, čo za zverstva sa tam dejú, ako tam terorizujú ľudí, ako ich ponižujú. On hovorí, že sa snažili pomáhať už s nejakou to menážou, s jedlom a tak ďalej, alebo aspoň trošku zmierňovať, hej, nejaké prístupy, čo mali k ním. Ale hovoril aj to teda, že bola tam nejaká taká oslava, že kto si niekto tak začal spievať, začal sa tam tancovať, takže si zatancoval s tým dievčaťom. No, musel sa rozhodnúť, rozhodol sa, že chce bojovať. Ako sa povie, s veľkým rizikom, lebo to nebola sranda, hej, dezertovať z armády, to nie je sranda v žiadnej vojne. V podstate za to sú veľmi vysoké až najvyššie tresty. Takže dezertoval, prešiel na druhú stranu. Opäť aj jeho čakal ten zajatecký tábor. To nebolo jednoduché, hej, bolo to veľmi ťažké, bol tam hlad, bola tam akože veľmi tuhá disciplína. Ono sa to deje v každej armáde, aby som nebol zlý rovno k sovietom, pretože vy neviete, či sa vám tam hlási niekto, kto je špión, alebo kto je sabotér, alebo a tak ďalej a tak ďalej. Hej, to preverovanie je niekedy veľmi tvrdé a to skoro vždy. No, ustal to opäť. Zobrali ho k 2. Československej paradesantnej brigáde. No a aj on bol teda sklamaný, že nejdu na Slovensku, ale že ich nasadili na Dukle. A tam bol prvý raz, praví, že nechce veriť, že mal takého dobrého strážneho anjela. Hej, v podstate 3, respektíve 4 razy unikol smrti. A ten prvý raz ho poslali do prvej línie a hovoril, no, že poslali nás tam, že tam budú zákopy, tam neboli zákopy, tam boli len nejaké jamy. Úplne sme boli dezorientovaní, bez akejkoľvek mapy. Hej, teraz sa začalo brieždiť a my sme zistili, že sme hlavňami otočení proti našim. Hej, úplne sa strátili, dezorientovali. Potom ich zamerali Nemci, spustili po nich minometnú palbu a vraví môj kamarát, volínsky Čech, odrazu len niečo tresklo, ako keby plaslo.
a on stál vedľa mňa a z tej strany, čo stál, tak vlastne bol roztrhaný minometnými črepinami a keby nebolo jeho, že tak ja zomriem. Hej? Zomrel on. A potom mali ďalší povel na útok v jednej z dedín a to bol útok schodu v obci Pisarovce a opäť sa proti ním spustila gulometná palba. Hovoril, že ich veliteľ dostal tedy taký ten panický atak. Hej, to sa vo vojne stáva. Vy môžete byť vycvičení, aký chcete byť, keď jednoducho príde k tomu najhoršiemu, hej, že vám ide o život, alebo že vám vedľa zomierajú priatelia, tak dobre, tí tvrdí to vydržia, ale niektorí akokoľvek pripravení chytia paniku. Hej, tí ľudia sa musia vtedy, ak sa dá, hneď tak povediac odchytiť, eliminovať, lebo môžu akože zlikvidovať morálku celé jednotky. No a toto zhodou okolností bol ich veliteľ. No, ale teda oni nejako zachovali rozvahu, vedel, že keď skočí doprava, kde jedine mohol skočiť, tak tam bolo zemiakové pole, že bude zamínované a navyše strieľali tie gulomety. No, skočil tam, mysliaci zavrel oči, vraví, že teraz som mŕtvy. Našťastie ten drôtik, čo išiel k rozbuške, bol tesne vedľa neho, takže mal šťastie, ale ako skočil, tak ten gulomet mu zasiahol nohu. Jeho nejako potom odtiahli do zázemia, podarilo sa jeho kamarátom ho zachrániť. Išiel do zázemia do nemocnice a pýtal sa na front. On podpísal ten tzv. Revers. Hej. Bežne by sa mohlo stať, že človek si povie, no už čo, mám rozstrelanú nohu, nemal chytenú kosť, zašili mi to, tak už tu poležím do konca vojny v tej nemocnici, alebo čím dlhšie. No on naopak sa pýtal, podpísal to, čo sa volá teraz revers, že napriek tomu, že lekári sú proti, že chce ísť bojovať, mal letieť lietadlom, ktoré letelo na pomoc Slovenskému národnému povstaniu a na kopci Sleme 6 sovietských letcov a 13 príslušníkov Československej paradesantnej brigády zahynulo. Aj to lietadlo bolo zostrelené nemeckým nočným stíhačom a zabilo sa. A on mal ísť už do toho lietadla, akurát na poslednú chvíľu mu nejaký veliteľ povedal, že nie, ty pôjdeš ďalším. Tak to bolo ďalšie. Také jeho veľké šťastie, no a to posledné bolo, teda bojoval v Slovenskom národnom povstaní a keď už boli v horách, jemu sa tá rana otvorila. Tam bola v podstate nulová hygiena, keď už boli zatlačení do hôr a pri tej námahe sa mu to otvorilo, začalo mu to veľmi škaredo hnisať. Takže bol opäť na pokraji života, podarilo sa mu stiahnuť z hôr, ale potom išiel oproti frontovej línii, znova sa chcel bojovať, pričlenil k tomu Československému armádnemu zboru a posledné týždne vojny strávil medzi nimi. Takže taktiež opäť hovorím pán Anton Lovásko, rodák z Báhone pri Trnave, ktorý teraz žije v Bratislave a má 99 rokov a má jasnú myseľ a ešte si zájde nakúpiť, hrdina, klobúk dole. Všetky štyri príbehy sú naozaj veľmi, veľmi zaujímavé a presne dokumentujú to, čo si už v našich podcastoch hovoril, že stretnutie s týmito ľuďmi a možnosť porozprávať sa o tom, čo vlastne na tých frontoch, na tých bojoch zažili, je niečo, čo nikdy nenahradí takú tú síce fakticky správnu alebo fakticky správny opis tej situácie pre všetky tie dátumy a všetko to, aká technika tam bola použitá, ale naozaj ten ľudský príbeh je proste najviac v tomto. A záverom tých príbehov týchto štyroch borcov, ako ich volám, alebo frajerov, bolo skoro vždy to, že sme sa tak rozhovorili aj o politike a o nej, že kde sa to tu berie, ako je to možné, že opäť prichádzajú niektorí, ktorí relativizujú povstanie alebo sa otvorene hlásia k nejakým nacistickým alebo fašistickým myšlienkam a to nie už niektorí zomreli, pán Lovásko žije, ale s tým sa im ťažko žilo alebo ťažko žije pánovi Lováskovi, hej, takže vlastne tak apelujú a snažia sa, oni chodili na rozličné besedy rozprávať. No ale teda naozaj je to na nás, aby sa nič takéto nevrátilo, aby sme dávali bacha, aby sme spomínali na takýchto borcov.
hej, ktorí mohli byť zašití, mohli byť niekde v nemocnici alebo v zázemí, ale mali v sebe tú kuráž a bojovali za to, čo je dobré. Pálko, ďakujem ti veľmi pekne, že si nám opäť prišiel porozprávať o ďalších osudoch. Ďakujeme, že ste nás sledovali a počúvali. Ak ste nás sledovali, len pripomeniem, že historické fotografie, ktoré ste videli, pochádzajú z archívu Múzea SMP v Banskej Bystrici. Ak vás zaujíma história, budeme radi, keď sa stanete našim sledovateľom joihistory.sk. Nájdete tam množstvo zaujímavých historických tém. Ďakujeme, dovidenia a do počutia.